Blamáž Barcelony sledoval včera aj Stanislav Lobotka, veľký fanúšik Blaugranas. Barca sa do štvrťfinále prebojovala práve cez Neapol a včera bol náš reprezentant možno aj rád, že proti Bayernu nenastúpili jeho partenopej. A nie, tak po zápase, keď videli výsledok, možnosti si podali zo strandy, ale určite zahrať si proti Bayernu, proti takému týmu, takže to by bolo úplne niečo nové a samozrejme Barca včera si myslím, že tú sezónu ako mala, tak ho aj tak zakončila. Stanislav Lobotka sa so sezónou rozlúčil práve v zápase s Barcelónou, ktorá zdolala Neapol 3-1. Po zápase si dres od Messiho vypýtať nestihol. Tak to každý ho chce, jeho dres už, takže to sa ťažko pýta. Ja vždycky dúfam, že ešte nejaká možnosť proti Barcelone bude a si ho potom vypýtam. Sano, ale dá sa povedať, že tento rok v podstate po profesionálnej aj po tej osobnej stránke v živote vyšlo skoro všetko, takže toto by asi sedelo teraz povedať this is my son. Tak to je, ešte keby sme tú ligu možno lepšie zakončili, alebo že by som dal gól alebo niečo, takže či by to bolo krásne, keďže sa mi mala narodila. 25-ročný stredopoliar už o týždeň odchádza naspäť do Talianska. Dnešný deň využil na kompletné otestovanie sa v Nemciach u kondičného trénera Romana Švantnera, aby mohli spoločne doladiť každý detail v príprave na novú sezónu. Keďže Neapol vyhral taliansky pohár, má istú miestenku v skupinovej fáze Európskej ligy. Ja osobne by som chcel hrávať každý zápas a podávať čo najlepšie výkony, aby som si vybojoval tú stabilné miesto, aj keď viem, že to bude ťažké, ale proste v každom klube je to ťažké, ktorom prídete, pokiaľ ste menení Messi alebo Ronaldo.